vítajte na ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes sa naučíme o modálnom slovese dürfen, znamená smieť. Najprv si ukážeme, akým spôsobom dostaneme ten taký zaujímavý tvar slovesa. Máme neurčitok slovesa, ideme tým bežným spôsobom, odtrhneme koncovku N, ostane nám kmeň slovesa alebo slovotvorný základ, ktorom ale je ešte to Ü. Toto Ü sa nám ako kmeňová samohláska mení na A. Dostávame tvary v singuláre. Ich, darf, du, darfst, er, sie, es, darf. Platí to pravidlo, čo sme si povedali v úvode, že prvá a tretia osoba sú bez koncovky, čiže tu chýba E, tu chýba T, a mení sa kmeňová samohláska z Ü na A v celom singuláre. Koncovky nie sú len v prvej a v tretej osobe, v druhej normálne st. V plurály ostávajú tvary úplne pravidelné, teda aj koncovky, aj kmeňová samohláska. Čiže wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Keďže je sloveso dürfen neplnovýznamové, vo vete potrebuje doplnok plnovýznamového slovesa. Máme príklad vety. Ich darf heute Abend Fernsehen. Smiem dnes večer pozerať televíziu. Za modálnym slovesom stojí celý zvyšok vety a plnovýznamové sloveso až na konci.